Mestská polícia má pracovnú dobu non-stop a niet sa čo čudovať. Mať funkčné štátne zložky, kde môžete v prípade núdze zavolať, je nevyhnutnosť. Počas minulého roka riešili bánovskí policajti naozaj rozličné prípady. Mestská polícia za rok 2024 najčastejšie reagovala na telefonáty od občanov, ktorí žiadali mestskú políciu o pomoc. Išlo väčšinou o nejaké osoby, ktoré sa nevedeli postaviť na vlastné nohy. Bolo ich treba zistiť, či nie sú chorí, či sú není zranení, či sú iba opití a pomôcť im dopraviť sa nejako domov alebo zabezpečiť im niekoho, kto sa o nich postará. Taktiež mestská polícia chodila pomáhať takýmto ľuďom aj do obydlí, kde sme privolaní k nejakým pacientom alebo starším ľuďom, ktorí padli na zem a opatrovatelia nedokázali s ním pohnúť, takže nevedeli, na koho sa obratiť. Takže s takýmito žiadosťami sa na nás najčastejšie obracali ľudia. Ďalej sme pomáhali občanom pri stratách alebo nálezoch rôznych vecí. V prípade, že sa našla nejaká vec, ktorú sme vedeli dopatrať, že komu patrí, tak sme ju išli vrátiť aj na adresu, pokiaľ tam bol adresa, napríklad dokladoch občiansky preukaz. Ďalej sme pomáhali ľuďom pri rôznych situáciách, kedy im bránili napríklad vozidla alebo rôznym službám pri čistení ciest, pri opravách. A sme vyrozumievali vodičov týchto motorových vozidiel, aby preparkovali vozidla. Takže toto boli najčastejšie také oznámy, ktoré sme museli riešiť. Polícia v minulom roku opäť riešila aj viaceré priestupky. Pozitívom však je, že ich počet mierne klesol. Čo sa týka priestupkov v roku 2024, sme riešili najčastejšie priestupky v doprave. Ďalej to boli priestupky vo verejnom poriadku, kde najčastejšie sme riešili rušenie nočného kľudu a znečisťovanie verejného priestranstva. Ďalej sme riešili aj nejaké priestupky proti občianskému spolunažívaniu a proti majetku. Čo sa týka celkovej situácie za rok 2024, musím skonštatovať, že máme tu mierny nárast zlepšenia. Máme menší počet priestupkov, ktoré sme museli riešiť. Takisto aj neprispôsobivých občanov sme mali z ich strany menej priestupkov. Veľa nám sú nápomocní aj miestna občianská preventívna služba na ulici k nemocnici, ktorí majú na starosti rómsku komunitu. Takže v spolupráci s nimi sa tá situácia v roku 2024 javí ako oveľa lepšie ako predchádzajúce roky. Predmetom kontroly bolo aj to, ako dbáme na verejný poriadok. Mestská polícia v roku 2024, ako aj po minulé roky, vykonávala pravidelné kontroly psíčkarov, pretože niektorí psíčkari sú nezodpovední, nepristupujú k tým svojmu prostrediu zodpovedne a nedvíhajú exkrementy po svojich miláčikoch. Takže aj takéto kontroly sme robili. Pritom kontrolujeme aj, či je pes prihlásený. Ďalej kontrolujeme dodržiavanie všeobecne záväzných nariadení v meste, hlavne na námestí, kde je zakázané fajčiť, piť alkohol, takisto aj venčiť psov. Mestská polícia je tu pre občanov, no tiež nie je všemocná. Sme veľmi radi, keď sa na nás ľudia obracajú o pomoc a môžeme im pomôcť, ale nie vždy je v našej kompetencii urobiť takú vec, ktorá sa od nás žiada. Preto v takýchto prípadoch občanov odporúčime, na koho sa majú obrátiť, v prípade, aby teda sa dopatrali nejakej tej pomoci.